Zdravím ľudia, pri mikrofóne je Slintoš a dneska ideme natáčať spolu s Ajdamkom parkour mapu, takže tu je Ajdamko. Ahojte. Takže môžeme začať. Každý máme po 5 Golden Apple a ideme to prejsť vlastne. Takže ako vidíte, Ajdamko má nový skin, nejaký zostarnutý starý muž s kapucňou, tak vyzerá aspoň. Nie. Alebo možno, že dal nejakú šláčku. To je parkour a máš šatku cez hubu. To máš jedno, takže si za mnou, ja stlačím pačku. Ktoré by sa to malo pustiť, dobre? Tak, poď. Inak v inventároch nemáme nič. Tak. Tento začiatok bude asi trošku ľahší, dúfam. A ak by sme jeden z nás spadol, tak sa budeme navzájom portovať. No, hádam, nepadneme. Ako toto je strašne ľahký parkour. Chceli sme niečo ľahšie. Dobre, ideš prvý? No, dobre. Tuto si asi minieme trošku viacej života, tak potom. Ja sa nažerem. A ja dám si jedno jablčko. Dobre, poďme ísť. Ako vidíte, je to celkom dlhé. Dobre, skočil som to. Toto bude asi jednoduché. Hej. Dobre. Si za mnou? Hej. Toto je pohodne. Tento stol sem. Dobre, dal som to. Teraz slekná. Nejak, ak by ste chceli, tak budeme aj viacej parkourov točiť, ak by vás to zaujímalo. Počkaj, Slinte. Počkám na teba. Nie, že si spadol do vody. Pretože náš parkour... Morti sa ku mne, pretože náš parkour celkom dosť bavia. Drž shift. No, takže stlačím tlačítko, hej. No, už si stlačil? Ne, počkaj, 3. Bacha! Jau! Nech mi to skoro neubralo. Nepolku srdiečka. Dobre, ideme ďalej. Nie! Ja. Ospravedlňujem sa. Strašne sa mi šmíka ruka. Som spotený. Strašne veľké horúčavy. Hej, pozor, aby toto nebolo zase nejaké TNTčko, tak sa dáš čo najviac do kraja. Ja na tej skočím na ten ďalší blok, toho sa bojím. Čo vravím? Dobre, ideme ďalej. Bacha, jamy. Som za tebou. OK. Ja idem redstoneom. OK, ja dia. Vychutnajme si aj dámko hop. A ešte jeden. A je tam. Rovný. Dobre som ťa to naučil. Cikanča. Hej, cikanča. Som aj ja tam v konci. Ideme, hop. Poď do toku. Au. Hej, kto sem nahádzal tú hlinu? To a ja. Dobre, poďme. Si za mnou? Hej. Sakra, ďalšia hlina. Drž sa vzadu. Tlačam to. Drž sa vzadu. Sakra. Dve srdiečka. Ja nič. Dobre, takže tu je nejaký vodopád. Dobre. Ale. Zrýchlíme to. Tak. Toto je asi koniec našho parkouru, ipak myslím. Ešte počkať, máme tu víťaznú hudbu. Počkajte, ja dám hlasnejšie sound. A aj to. No, je to celkom pekné. No dobre, takže ďakujeme za zhliadnutie, like, zdieľanie, odber a tak ďalej. Ďakujeme, čaute.
Čaute.